Dobrý deň, spoluobčania. Volám sa Marian Javorka. Žijem tu, v Líkavke, na Vyšnom konci, v Žabove. Mnohí ma osobne poznáte, sme priateľmi. Stretávame sa prakticky denne, na ulici, pred kostolom, v obchode, na pošte. Pýtate sa ma, čo robíš, ako sa máš, kde si? Dajko málo ťa vídať. Dobre bolo, keď si bol na obecnom úrade. Nemal si odísť. Vďaka týmto otázkam a postrehom sa zrodila aj myšlienka kandidovať v nastávajúcich voľbách na post starostu obce a poslanca obecného zastupiteľstva. Na obecnom úrade v Líkavke som prežil 7 pekných rokov, počas ktorých som sa mnohému priučil. Prostredníctvom tejto služby sa vo mne prehlbil silný pocit zviazanosti a zomknutosti s našou obcou a aj s vami, jej obyvateľmi. Som človek obyčajný, bez pretvárky a bez manierov. Keď treba, spravím čo to okolo domu a na dvore. Zájdem s obsom na prechádzku. Mám rád šport. Hrám florbal. Som dobrovoľný hasič. Rád čítam, milujem hudbu, rád spievam, zahrám si na gitare. Intenzívne si všímam všetko okolo Líkavky. Kládne hodnotím to pozitívne v nej a zodpovedne sa staviam k jej potrebám a nedostatkom. Sme obec veľká, sme obec prímestská, sme obec s obrovským potenciálom. Bez rozvoja infraštruktúry, ďalšej individuálnej bytovej výstavby, budovania miest pre šport, relaxáciu, turizmus, podporu podnikania a služieb v obci, to jednoducho ale nepôjde. Dôkladnú rekonštrukciu si vyžaduje budova základnej školy s materskou školou a jej areál, budova bývalej reštaurácie, zdravotné stredisko. Pokračovať treba v ďalšej regulácii vodných tokov, dobudovaní systému separovaného odpadu a v starostlivosti o čistotu, bezpečnosť a životné prostredie. Možných problémov sa nebojím, počítam s nimi. Ostatne vypracoval som náročný volebný program. Na jeho realizáciu bude potrebné získať množstvo finančných prostriedkov, osloviť množstvo podnikateľov, silných sponzorov, písať veľa projektov, lobovať na najvyšších miestach. Som ochotný vynaložiť na to všetko svoje úsilie, vedomosti a skúsenosti. Vy za to totiž stojíte. Prosím, podporte ma v tomto snažení. Ďakujem.